Vďaka tomu, že som nejakú dobu mala ksich tako z hororu, som si uvedomila, že moja hodnota nespočíva v tom, aké kožné či telesné anomálie mám, ale v tom, ako ja vnímam samu seba. Ak sa budem vnímať ako krásnu, múdru a inteligentnú bytosť, tak taká budem a bude ma tak vidieť aj moje okolie. Ak si však nebudem dôverovať, budem na sebe hľadať chyby a nepríjmem sa, to isté urobí aj moje okolie. Aj ty máš časti tela, o ktorých si myslíš, že sú krásne a naopak škaredé. Aj ty máš svoje svetlé aj temné stránky. Aj ty si dobrá aj zlá bytosť. Miluj sa presne tak, ako si. Ak si aj krásna, aj škaredá, aj zlá, aj dobrá, tak práve to je tá dokonalosť. To je tá zlatá stredná cesta.